Ako sa cítite tu? Ste tu prvýkrát, alebo ste boli v našich Končinách? V Končinách som bol dokonca, ja som od Bystrice, ako korene mám od Bystrice, zo Španej doliny, ale tu priamo v Žarnovici som prvýkrát a spievam tu prvýkrát a bolo to výborné. Takže ak ste povedali, plánujete sa sem vrátiť, my vás tu radi privítame aj na budúce? Ja budem len rád, keď sa to stane a budem sa na to tešiť, lebo ako vravím, atmosféra, ľudia a aj celkovo ako to celé prebehlo, bolo fakt dobré, jeden z takých tých lepších koncertov. To sme veľmi radi. Ja sa nebudem pýtať také typické otázky. Vy ste vyhrali pár súťaží, jasné, je to verejne známe. Mňa napríklad zaujalo, že vy ste okrem teda speváka, vy ste herec, vy ste moderátor. Ja neviem, čo všetko ešte vy ste. Poviete nám bližšie a ako to všetko stíhate a čo všetko robíte okrem toho spevu? Viete čo, momentálne som iba spevák. Všetky ostatné aktivity som musel dať bokom, lebo máme veľa koncertov a všetky tie ostatné veci, ktoré ste vymenovali a ktorých je možno ešte viac, som robil hlavne kvôli tomu, aby som sa dostal aj do Žarnovice, aby sme mali viac koncertov, aby sme mohli viac hrať, spievať, aby sme robili to, čo nás baví a opakujem, ja som hlavne spevák, takže som rád, že teraz to môže takto byť. Teraz som len spevák. Mesiace z mnie wyglądają.
ste, keby ste sa nemenovali spevu a neboli ste tam, kde ste, a čo by ste robili teda z tých iných vecí? Niečo, čo by ma urobilo šťastným určite. Pekná odpoveď. Ja som si o vás niečo zisťovala, vy ste aj teda, možno neviem, či bývali športovec, alebo ste sa venovali vodnému pólu, a boli ste aj v reprezentácii, to je tak zaujímavé. Áno, bol, nemôžem povedať, že by mi to chýbalo, lebo nevedel by som sa tomu venovať už naplno, ale rád spomínam na tie časy. Samozrejme boli aj ťažšie, pretože ten šport nie je ľahký a ani na tejto úrovni. Ja som bol síce nie muž reprezentant, ale kategória veková nižšia, ale aj tak proste to bola makačka, ktorá som rád, že som ju zažil, lebo mi určite dala veľa vecí do života, okrem disciplíny nejakej aj tímovú spoluprácu, veľa dobrých kamarátov, trénerov, ktorých zdravím. U fanúšikov tak zarezonovala taký horúci hit, horúca láska. Tak je trošku sa tak atypicky odlišuje od tých ostatných. Čo vás motivovalo spraviť takúto pesničku? Viete čo, nakoľko text nie je môj a hudba takisto nie je, nemôžem povedať, že mňa niečo motivovalo. Mám tú pieseň rád a pripadala mi dobrá, pekná, svieža, stále mi prípada, nebola robená s zámerom, ak sa na to pýtate. A som rád, že takto vykladala určite. Aké sú vaše plány, koncerty, albumy a... Koncerty sú vlastne skoro stále. To si vedia ľudia pozrieť na mojej stránke www.lukasadamec.sk alebo na Facebooku. A čo sa týka albumu, tak sa na neho zbiera materiál a nový album v blízkej dobe, neviem povedať kedy presne, ale by mal výjsť. Aký štýl preferujete najviac? Aká je tá hudba? Čo vás... Nemáte? A čo vás motivuje písať tie texty aj tak? Život, alebo len predstavivosť, fantázia. Vy ste aj z východu, hovoríte Bystrica východ. Čo hovoríte na výrok, že na východe nič nie je? Neviem, bo na celom Slovensku tým pádom nič nie je. Na východe nič nie je, lebo všetko dobré je tu teraz Žarnovici s nami. Tak ja vám ďakujem pekne za rozhovor a želám všetko dobré.